V nastavení jednoduchého účtovníctva nastavujeme parametre modulu pre každého užívateľa zvlášť. Určíme, či ide o účtovníka, vtedy sa formuláre zobrazujú v plnom rozsahu, asistenta, ktorý používa predkontované kontácie, a neúčtovník, kde sa mu formuláre zobrazujú len na zadávanie dokladov, ktoré následne asistent alebo účtovník zaúčtuje. Navolením strediska určíme užívateľovi, v ktorom stredisku sa môže pohybovať. Podobne aj navolením výkonu. V časti dodávateľské faktúry si zadáme druhy dokladov, napríklad DF bude druh dokladu pre dodávateľské faktúry. Enter. Tieto druhy dokladov slúžia na interné číslovanie dokladov. Zobrazujú sa v jednotlivých výkazoch, napríklad denník. Na ukážku DZ dodávateľské faktúry zo zahraničia pomenujeme napríklad dovoz a Enter. Podobne to urobíme pri ostatných dokladoch. Enter. Iné doklady slúžia na všetky ostatné účtovné operácie. V tejto časti určíme užívateľovi, v ktorých ponukách, ktoré ponuky sú mu dostupné. A zároveň, či bude mať prístup aktívny, kedy môže záznamy meniť, mazať, pridávať, alebo pasívny, kde záznamy môže len pozerať.